Už budúci rok na jar spojí brehy Moravy nový cyklomost, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Vysokej Primorave. Výstavba začala v apríli tohto roku a boli sme sa pozrieť, ako stavba pokračuje. V podstate zokruhujeme dva cyklomosty a bude to ideálne na rodinné výlety. Vzdialenosť medzi mostami je necelých 11 km. Takže v podstate 10 km hore brehom Moravy, potom na rakúsku stranu, možno cez Rakúsko naspäť nazad a končíme v Devinskej Novej Vsi pri cyklomoste Slobody. Takže je to krásny okruh, 21 niečo kilometrový pre rodinné výlety a je to obrovská pridaná hodnota aj pre spoluprácu s našimi rakúskymi partnermi z Niederösterreichu, aj pre cyklodopravu a samozrejme cykloturistiku. Podstatná časť stavby prebieha na rakúskej strane, kde už vidíme nielen piloty, ale aj nájazdovú rampu. Na slovenskej strane boli vyvrtané základy pre piloty a už aj vidíme ich nadzemnú časť. Po dokončení bude mať cyklomost dĺžku 270 m, šírku 4 m a výška od hladiny po vrch pylonov bude 20 m. Celkové náklady na výstavbu tohto projektu budú takmer 6 miliónov eur a financované to bude z programu cezhraničnej spolupráce medzi Slovenskou a Rakúskou republikou. Tak 8 rokov sme bojovali so starostom Archeku o tento most. V septembri príde preklenutie rieky Moravy 80-metrovým oblúkom a potom to už pôjde. Teraz čo vidíte, túto povodeň, ale toto je, dá sa povedať, že bežné niekedy v lete, niekedy v zime, alebo keď prídu dažde, nie až v takomto veľkom rozsahu. Je polovica júla a momentálne sú stavebné práce prerušené z dôvodu záplav, ako vidíte, ktoré sú typické nielen pre toto ročné obdobie, ale aj pre túto lokalitu. Veľa obyvateľov Bratislavského kraja nám píše s otázkou, že ako sa bude tento nový cyklomost volať. V priebehu mesiaca júl sme teda urobili taký prieskum medzi obyvateľmi s návrhmi, že ako by sa mohol volať. Tieto návrhy sme doručili rakúskej strane, pretože o názve definitívne bude rozhodovať zmiešaná komisia, ktorá sa bude skladať zo zástupcov rakúskej a slovenskej samosprávy. Dokončenie celého projektu očakávame na jar, najneskôr v lete roku 2022 a všetci tí, ktorí máte radi cyklistiku a peknú prírodu, už teraz sa máte na čo tešiť.